Keď sme prišli k Neusiedlerskému jazeru v Rakúsku, hrozne fúkalo. Radosť mali všetci majitelia týchto plachetníc. S nami už to bolo iné, trochu nám to komplikovalo robotu. Napriek tomu vám ukážeme nový, vynovený Superb. Ale celé sa to začalo na letisku vo Švechate. Škoda Auto vyrobila v lani takmer 940 tisíc automobilov. Z nich bolo 110 tisíc Superbov, limuzín a kombi. Ich druhá generácia je na trhu 5 rokov. Prišiel čas na zmenu. Vonkajšie tvary sú už celkom v réžii tvorivého dizajnérskeho tímu pod vedením Jozefa Kabaňa a hlásia sa k novému výtvarnému jazyku, ktorý v Mladej Boleslave zaviedol. Ak doteraz niekto hanlivo označoval luxusnú škodovku za jazvečíka, po redizajne zadnej časti už musí vážiť slová. Nový tvar skupinových svetiel mu pridal body v súťaži krásy. A interiér? Tu už nie sú zmeny také markantné, ale nachádzame ich. Predovšetkým registrujeme nové farebné kombinácie obkladových materiálov, ktoré sú zároveň kvalitnejšie a zapracované tak, aby reprezentovali vlajkovú loď s mladoboleslavským pôvodom. Pochopiteľne techniku, tiež kvalitnú, dostávajú konštruktéry z koncernových zásob. Dvojspojková prevodovka DSG patrí k týmto vzácnostiam. Ako už zvyčajne vrcholným dielom s najlepšou výbavou je model so značením Laurin a Clement. Zakladatelia českej automobilky by mali z neho radosť. Takáto odkladacia sieťka je milá pozornosť tvorcov interiéru. Vzadu je miesto a pohodlie ako v Orient Expresse. Ale to je o Superbe dobre známe. Patentovaný systém Twin Door zostal zachovaný, ale zjednodušili jeho otváranie. Na každú voľbu je vzadu jedno tlačidlo. Veľký batožinový priestor je cez vysoko otvorené zadné dvere dobre prístupný. Pod podlahou kufra je ešte jeden priečinok. Podľa údajov z tlačovej správy, ktorú nám dodal výrobca, majú byť všetky pohonné jednotky v nových Superboch úspornejšie než doteraz. K dispozícii sú 4 benzínové a 3 naftové agregáty. Všetky dízle a benzínová 1.4 určené do krajín Európskej únie majú sériovo namontovaný systém Start-Stop a zariadenie na rekuperáciu brzdnej energie, čo by malo priniesť úsporu paliva a 19% zníženie emisí CO2. S nástupom vymladenej limuzíny prichádza súčasne aj kombiverzia, takže Superb sa ukazuje v plnej zbroji. Aj kombi dostalo nové rodinné črty spredu. Zozadu je poznateľné podľa umiestnenia nápisov, ktoré je opačné než doteraz. A na zadných dverách pribudli 2 trojuholníkové výlisky. Po vyklopení veľkých zadných dverí máme možnosť opäť raz chváliť variabilitu a obrovský objem batožinového priestoru. Veď sa pozerajte, simply clever. Aj v novej edícii bude k dispozícii Superb s pohonom 4x4. Zabezpečí ho medzinápravová spojka, systém Haldex 4. generácie. Spolupracovať bude so štvoricou motorov, benzínovým štvorvalcom 1,8 TSI alebo šestvalcom 3,6 FSI. Turbodízle majú zhodne 2 litre. V kombinácii so 6-stupňovým manuálom majú 103 kW. Pre 6-stupňovú DSG je k dispozícii 125 kW.